Ja som zvyknutý na to, že pán kolega Matovič tu prekrúca a zavádza. Koniec koncov, keď si pozrieme hodnotenie jeho výrokov televíznych na serveri Demagog.sk, tak je veľmi jasné, že viacej dbá na to, aby niečo pregnantne a ostro vyznelo, než na to, aby hovoril pravdu. To si môže každý občan skontrolovať sám, je to verejne prístupné. A preto k jeho vystúpeniu som sa ani nešiel vyjadrovať, lebo je to niečo, na čo som už bol zvyknutý. Ale musím povedať, pán podpredseda parlamentu, pri všetkej úcte k vám, ako to, čo ste tu predviedli, vy už ma zo stoličky zdvihlo, pretože doviesť do takejto témy cyrilometodejskú tradíciu, tak to už chce akože veľkú dávku fantázie. Čo z tej cyrilometodejskej tradície teraz sa nás má týkať? Snaha vtedajších vládcov na tomto území vytlačiť kresťanov, ktorí tu už boli, a frankských kráľov, ktorí tu kázali? To? Politické machinácie Cyrila a Metoda na tomto území, ktorí od pravoslavcov potom prešli do Ríma, aby si šli pýtať požehnanie pre nové písmo a novú liturgiu? Alebo odkaz odkaz Svetopluka, ktorý nám je tu vstýčený nad Bratislavou, ktorý v momente, ako svätý Metod prišiel naspäť domov, tak ho zavrel do basy? To budú princípy, podľa ktorých sa budeme riadiť pri tvorbe zákonov? A to už si nerobme, nerobme si tu z toho zábavu. Ja nemám problém s tým, že vybrané osobnosti našich dejín budeme brať za významných dejateľov a pripíšeme im dobe patričné miesto k tomu, čo pre obyvateľov Slovenska v tej dobe urobili, ale neťahajme to, prosím, do pragmatických záležitostí každodennej normotvorby, lebo sa z toho nikdy nevysomárime. Hovorili ste, pán podpredseda parlamentu, že máme byť štátnikmi a pracovať pre budúce generácie. Že máme nie myslieť iba na ďalšie voľby, ale my máme myslieť na ďalšie generácie detí a mládeže. Ja sa pýtam, kde ste boli posledných 20 rokov? Kde ste boli, keď nebol vytvorený absolútne žiadny priestor pre terénnu prácu a všetci terénni pracovníci, ktorí sa snažili problémy drogov závislých ľudí riešiť priamo na uliciach, priamo medzi nimi, jediné, čo dostávali, boli polená pod nohy. A peniaze si museli ťahať od zahraničných nadácií, lebo by nemohli robiť nič. Kde ste boli vtedy? Kde ste boli, keď sa mala vytvoriť osveta a osvetové programy, ktoré mali chodiť po školách a tak, ako všade inde vo svete funguje malá práca malých, presne zacielených programov na konkrétne skupiny? Kde ste boli vtedy, keď štát mal podporiť takúto prácu a mohol efektívne potláčať drogovú scénu, znižovať počty užívaných drog aj znižovať počty užívateľov? Kde ste boli, keď policajti marili prácu drogových terénnych pracovníkov a tam, kde si vybudovali aspoň akú takú štipku dôvery a mohli začať pracovať priamo s ľuďmi v teréne, tak na druhý deň prišli policajti a celé to vyrejdili a mohli začínať všetci od začiatku. A bola minimálna snaha spolupracovať s tými, ktorí sa v tej scéne vyznajú. Veď KDH malo niekoľkokrát silové rezorty na svojej strane a mohlo v tejto veci pomôcť. To, čo ste tu predviedli, bolo farizejstvo, pokrytectvo a prázdne slová, pán podpredseda. Žiadna snaha o riešenie tých problémov, ktoré v tejto problematike naozaj existujú. Ja netvrdím, nikdy som to netvrdil, ani som k tomu nikoho nenabádal, aby drogy bral. Úplne súhlasím s tým, že by bolo najlepšie, keby sa ich nikto v živote nedotkol. Áno, bol by to ideálny stav. Ale fakt, že ľudia z nejakých dôvodov niektoré drogy berú, proste je faktom. Tak to je. Zo zvedavosti, alebo z toho, že potrebujú riešiť svoje vlastné problémy, alebo si potrebujú rozšíriť obzory vnímania reality. Drogy sú súčasťou ľudskej civilizácie, minimálne odtedy, čo niečo také ako ľudská civilizácia existuje. Vždycky mali v
civilizáciách po celom svete svoje miesto a koniec koncov aj na omšiach máme víno, aj na omšiach máme kadidlo. To všetko sú pozostatky sakrálneho užívania niektorých substancií v iných kultúrach. Tak u nás je to alkohol, tabak, ktoré tolerujeme, v Peru to budú iné látky a v iných krajinách to budú zase iné látky, ale vždy bude nejaká substancia, ktorá mení vedomie, dokonca v podobe sakrálneho nápoja, ktorý je využívaný pri nejakom druhu bohoslúžie. A ja to neobhajujem, ja len hovorím, že to tak je. V globálnej spoločnosti sa tieto vplyvy jednoducho premiešali, látky začali cestovať po svete a my sme sa s tým mali vyrovnať takým spôsobom, že pochopíme, prečo sa tak deje. A nie začať nezmyselnú vojnu proti drogám, pri ktorej všetci poprední odborníci na svete už konštatovali, že jednoducho nefunguje. Jediné, čo funguje, je snaha o pochopenie a snaha o minimalizáciu újmy na strane každého, kto je v tomto procese zúčastnený. Pán podpredseda parlamentu hovoril o jasných princípoch v práve a potom z nejakého dôvodu odbočil k prirodzenému právu, ktoré s právnym systémom ako takým vôbec nesúvisí. OK, môžeme mať prirodzené právo v nejakom texte, ktorý má byť zjavenou pravdou, ja proti tomu nič nemám. Ale reálne právo, reálna legislatíva má vychádzať v prvom rade z potrieb praxe, má sa pozrieť, aké problémy v praxi máme a má sa ich snažiť riešiť. A keď tam hľadáme nejaké jasné pravidlo, tak to jasné pravidlo má znieť, podľa závažnosti konania má byť vymeraný trest. A keď vidíme, že existuje konanie, ktoré je trestané neprimerane, tak sa máme tomu prispôsobiť. A nech mi nikto nehovorí, že to, že niekto z Čiech si náhodou privezie 1-2 jointy a podelí sa s nimi, s kamarátmi na nejakom festivale alebo na nejakom vysokoškolskom internáte a náhodou má tá tráva potenciu trošku väčšiu a tým pádom tam ide nad 10 násobok bežnej dávky, že toto je tak nebezpečný človek, že sa vôbec nemáme baviť pri ňom o tom, že by mohol mať podmienečný trest, ale máme ho rovno bachnúť na 4 roky do basy. Veď to je nonsens. A keď človek sa predstupí s reálnym zdôvodnením toho, že takýto prípad môže nastať, tak jediné, čo mu príde naspäť, je klišé, zbytočný ideologický balast a minimálna snaha o riešenie problémov. Už sa prosím vás, kolegovia, zobuďme. A keď chceme byť štátnikmi, tak opustíme schémy, ktoré dávno mali byť z politiky von v 19. storočí. Ďakujem veľmi pekne.